ľudia. Dneska si zahráme. No dneska si zahráme, dneska si ukážeme moje kartičky. Takže hneď ľudia, poviem iba jedna kartička. To je jedna, prvá a aj posledná. Počkajte, to je ono. OK, že to bolo škálenie. Dobre, to bola prvá kartička, takže to je prvá. Potom ide druhá. Potom tretia. Potom štvrtá. Potom piatá. Počkajte. Potom šiesta. Počkajte, ja si zapremením kartičky. Potom siedma. Potom ide taká skoro najlepšia, ktorú má. Siedma, či čo to je, neviem, ktorá to je už. No, a potom vám ukážem poslednú. Je to takáto karta. Dneska môj kamarát, pôjdem k nemu, možno mi zamení tiež túto kartu za Mbappého. Počkajte, to je... Je to Ronaldo. OK, tak čus ľudia. Čau. Mi to nevyplo.